Krásne ránko vám prajem, chalani sú už na raňajkách. Ja som ešte uploadovala včerajší vlog, potrebovala som si zoskenovať zuby, aby mi odsúhlasili ďalšiu dlahu a idem sa trošku dať dokopy a utekám za nimi. Dnes nás čaká také flakanie sa po meste, takže vás zoberieme so sebou. Zerám, aký ma trochu krava požula, ale nevadí. Ja som inak zvyčajne ten človek, ktorý je prvý na raňajkách, ale keď striham vlogy, tak sa mi to moc nedarí. Pohode, čaj. Asi si pozrel druhý vlog. Pekné. Ukáž? Akože vôbec by som sa teraz neurazila, keby mi dal niekto kočík, a možno aj dva, že by som tam proste obidve tie deti naložila a mohli by sme ich voziť, lebo už sú unavení a vlečú sa trošku. Ako sa cítiš? A si unavený? Bolia ťa nožičky? Nebolia ťa nožičky? Tak je lepšie, hej? Na zdravie. Chlapci, môžeme? Ready? My sme vlastne chceli ísť už na hotel, ale po ceste sme stretli pána s týmto historickým autom, ktorý bol voľný. Tak sme ho zlanarili, že či nás nepovozí. Tak sa teraz vozíme, pretože je krásne počasie a bolo by mi to ľúto ísť, aj keď ma už dosť bolelo, aj deti, aj teba asi. Najúžšia ulica, hej?
Sedem hodín a my práve prichádzame k nám na izbu. Totálne zmordovaní, že? Ale mali sme pekný deň. Zajtra cestujeme domov, takže to vám asi moc točiť nebudem. Tak som premýšľala, že keď bude opäť niečo také zaujímavejšie, tak vám to natočím. Majte sa krásne.